Ahojte, ja som Jake a ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska si zahráme. Ako môžete vidieť, Roblox Clash Royale Deeds a akože ja si zoberiem, dúfam, počkajte, ja si to musím dať tišie, lebo mne to úplne hučí, ako mám na sebe tie sluchatka. Ináč, natlačam na počítači, čo je u mne nezvyk, tak dáme si Wizarda, ten je super. A ja zabijem tých modrých dvoch, lebo ma štvú už. Kde mám? Tam. Tak, ako môžem. Tak, hotovo, už je po nich. Ne, mňa zabil, môj. Počkať. Ale bude zábava mať toto. Viete, čo je toto? Ice Wizard. Pozrite, čo robí. Počkajte. Nie. Áno, čo by som si mohol dať. Sorry, ale som trošku korý. Tak. Dávam si Executora. Mojho príbuzného je to obľúbená karta. Ne, daj pokoj. Zlý, dobrý, ne, si zlej. Tu máš exekutorov, trackerov. Tak, hopa. Už je takmer mŕtvý, vidíte to? A nie, takmer bolo po ňom. Toto má neviem. Aby som si chcel teraz zmeniť kit. Yes, díky! Thank you. No, koľko už natáčam, fúha, ten čas letí. Koho by som si dal? No tak čo tak? Áno, Bowlera si dám, keď sa respawnem, lebo oni ma zabili. Bowler, tak ten je dobrý. Pozrite. Ja som z cirkusu. Da. O, čože? Ty, čo chceš? Čo chceš do mňa hádzať? Vidíte, tento je celkom silný. On hádže z kamene. Jeden mrňavej hore. Jeden mrňavej. A ináč, ako je zaujímavé, že ako spraviť tohto na tých hradbách, tak ja vám to za chvíľu ukážem, keď umriem, ale dúfam, že to bude čo najneskôr, lebo ja nechcem umrieť. Ešte vám ukážem celú mapu. Ako kompletne vyzerá. Dragona, že baby dragona, really? Ty, no a už ma zabil, takže asi najskôr by som vám čo ukázal, áno. Ukázam, že vám najskôr tú mapu. Mega Minion, áno, ten je na to najlepší. Nebyť tohto nemôžete lietať, ale toto nič nerobí. To ich nehituje, pozrite. To je len tak pre srandu. Krajkom a takto vidíte, vyzerá tá mapa. A že môžete si lietať. Čus, bus, autobus. A ináč, jednu mušku nevychytali v tejto hre. Viete akú? Že môžu sa svoje týmy navzájom zabíjať. A na chvíľu si dám tento kit. Ale neviem teraz, ako sa tam dostal. Tak, ja si idem dať ten. Keď sú tu dva, ešte dám na boku, sú také dva špeciálne. Ja vám ako posledný ukážem tento má laser gunu. Ale potom ju vystrieľate a už ste... Pozrite, musí... Fakt
you. Fuck you. No tak zbíte ma. No a ešte vám ukážem to, ako to spravili a si ukončíme videjko. No. Môžeme ísť. Takto a tak tu na je. Úplne na druhej strane som si to dal. Ten vám. Tak, pozrite, vidíte takýto kľúč. A on takto. I built a great wall. I am a Donald Trump. Tu nám máte zbraň, vďaka ktorou môžete mlátiť. Ale toto je môj laser Oxbox Sentry, ktorý si môžeme sami zabiť. To je blbý. Ale nie je to proti nám. Sme v bezpečí. Počkaj, áno, ona nás to zabíja. Lenže keď... On nás nezabíja len tak. Iba keď budeme v ceste. Dobre vedieť, pozrite. A ináč, jednu vec tu nevychytali. Baby Dragon dokáže lietať. Baby Dragon, nedokážem lietať. Nedokážem. Tie strely Baby Dragona som ani netušil, že sú také silné. Vidíte? Neviete ani, ako mi to učí v ušiach. No tak. No a pre dnešné video by to malo byť všetko. No a ja sa pre dnešné video s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo a čau. I believe I can fly. I believe I touch.